Dobrý den, vítám vás u další epizody Hypotékastu a mám radost, protože dneska tady se mnou je speciální host a tím hostem je Samuel Miščík. Ahoj Samé. Čau, zdravím tě Tomáše. Možná sama znáte, ale trošku pod jiným jménem, nebo respektive pseudonymem The Moon. Ano, Moon. Jsi člověk vlastně, který je youtuber, řekněme asi influencer a spousta lidí možná pozná tvoje fialový Lambo. Ano. A kolik ti je Samé dneska? 25, v dubnu jsem mal narozky. Už 25? Jo. Tak to já si myslím, že jsi o fous ještě mladší, to už se známe dlouho, viď? Mhm. Čas letí, ale ty jsi vlastně zástupce mladé generace a my jsme společně řešili nákup tvýho rodinného domu. A proto jsem si tě sem pozval, protože vlastně jsem chtěl, aby si byl schopný popovídat mladším lidem o tom, jak jsi o tom přemýšlel. Co tě překvapilo, jak vůbec jako bys radil mladým lidem třeba pracovat s penězma, nebo ne pracovat, ale jako přemýšlet o nich, vlastně mindsetově, jak to máš jako nastaven. Tak možná úplně na začátek, kdy ti vlastně jako došlo, že s penězma musíš začít pracovat? Keď som ich začal príjmať vo veľkom množstve. Začal som príjmať peniaze už v 14, v 15, pretože YouTube robím 13 rokov, od mojich 12-13 rokov, tak nejak. A musel som byť zapísaný pod niekým, lebo ako 14-15 ročné dieťa som nemohol mať ani brigádu, že jo? Takže som musel byť zapísaný pod firmu mojich rodičov, ktorí príjmali platby, aby to zdanili, že jo? Takže stále som dostával čočky od rodičov, že kde tie peniaze musím využiť, kde tie peniaze nesmiem využiť, aby som si už hneď zo začiatku urobil ten základ, že kam tie peniaze patria, kde investovať a ako si pracovať, pretože najhoršia kombinácia je proste byť mladý človek a mať veľa peňazí. To je najhorší mentálny zabijak, pretože mladý človek nemá mať peniaze. Proste, keď ten mladý človek tie peniaze má, no, tak musí s tým veľmi dobre vedieť pracovať, aby mu z toho nepreplo. A myslím si, že mne sa to jakž takž darí. Stal som hrozne mladý, ale myslím si, že už len to, že som si za tie peniaze dokázal ako nafinancovať dom a ísť do nejakým spôsobom do nehnuteľnostnej investície, tak už len to je nejaký ako náznak toho, že tie peniaze chcem nejakým spôsobom dobre vedieť investovať a zužitkovať. OK. Kdy jsi vlastně začal přemýšlet o tom, že tě nebaví žít v nájmu a že už by si chtěl vlastní bydlení? Protože typicky jakoby pro lidi v tvém věku, tak oni žijou buď u rodičů nebo v nějakém spolubydlení. Ty samostatnější v těch 23, kdy jsi si vlastně řešil tyto bydlení, tak vlastně žijou v nájmu. Tak jak to bylo u tebe? U mňa to bolo... U mňa tá najväčšia zmena nastala vtedy, keď sa tie nájmy, konkrétne v Prahe, kde som žil, tak začali približovať tak vysokým čiastkam, že som si povedal, že hej, táto mesačná čiastka, ktorú teraz platím za nájom niekomu inému, tak tu viem v podstate investovať ja sám do mojej akéby hypotéky a do mojej nehnuteľnosti, ktorá konec koncov aj moja potom splácaní bude. Jo? Takže v mojom prípade to takto zmysel dávalo. Ja verím, že hrozne veľa mladých ľudí sa nenachádza v mojej situácii, nemá taký vysoký príjem, aký mám ja, ale fakt ako som si povedal, že hej, ja fakt ako teraz niekomu ako splácam hypotéku, ako jeho baráku, len kvôli tomu, že tu proste chcem bývať, tak si poviem, že nerisknem to tak, aby som to v podstate ako splácal sebe. Takže to bola taká prvotná myšlienka, ktorá ma k tej hypotéke akože doviedla a myslím si, že to bola aj hlavná motivácia, prečo by som s tým mal začať a nechať si poradiť, že ako to spravím. OK. Přišlo ti to teda rizikový v té době jít do vlastního bydlení? Extrémne moc, pretože nikto nemá rád zaviazanie sa niečomu alebo niekomu na 20-30 rokov a ver tomu, že čo by som ja urobil najradšej je to, aby som si všetko vykešoval, aby som proste všetko mal proste teraz hneď proste celé ja. Ale potom som si povedal, že nemusím sa tej hypotéky až tak bať a všetky financovania alebo všetky pôžičky alebo všetky tieto hypotéky môžem po premyslení ako brať ako nástroj k tomu, ako konec koncov zarobiť viac peňazí. Trvalo mi to akože dlho, aby som si uvedomil, že to má v môjom prípade zmysel, ale jo, dá sa to. Ale to je v podstate taký naturálny postup, jo, že stále keď ti dá ako niekto ponuku, že sa niečomu zaviažeš akože na hrozne dlho, tak každý si hovorí, že hej, a čo keď o tie peniaze prídem? Čo keď nebudem mať na splátky? Čo ja viem, kde budem za 10-15 rokov? Ľudia veľmi premýšľajú nad tým budúcnom, ale už nepremýšľajú nad tým, že ako to v aktuálnej dobe proste zužitkujú a ako to využijú vo svoj prospech, aj vo svoju motiváciu na to, aby to zvládli. Jo. Je tu veľmi veľa nástrojov aj v tej hypotéke, ktoré ľudia môžu využiť a
ty sa v podstate tomu venuješ už dlhé roky, takže myslím si, že ľudia by sa v tomto mohli vzdelávať a pokiaľ sa dostatočne aj vzdelajú, tak zrazu zistia, že tie financovania sú v podstate len o mnoho rýchlejší spôsob, ako nadobudnúť nejaký ako väčší počet peňazí alebo nejakého vyššieho životného štandardu. Tak ono to tak vlastně ve finále je, protože ty jsi to řekl dobře, jo, můžeš si na to našetřit a na bydlení v Praze jako běžně smrtelník dneska nenašetří. Jo, to je vlastně jako utopie a ta půjčka, ta hypotéka je nástroj, který tě k tomu může dovést a ty jsi schopný vlastně zlepšit kvalitu svého života, víš, že to platíš sám sobě, že po určitý době ve finále ta nemovitost je tvoje a ty tím, že jsi začal fakt jako velmi brzo, tak taky tvoje bude možná ji splatíš jako dřív, předčasně, ne po 30 letech, ale možná po 15-20 letech. A ve finále ve 40 máš vlastní bydlení a nemusíš nic dalšího řešit. A mezi tím už si můžeš řešit další jako investiční věci a tak dále. Ale vlastně ještě půjdu před to období, vlastně, než si se rozhod. Co tvoji rodiče? Vedli tě někdy vlastně k tomu, aby si tímhle způsobem se vydal, nebo naopak je to ta stará škola, která jako říká, hele, půjčka, to je vlastně jako špatně, snaž se držet jako od toho, kup si jenom to, na co máš peníze. Moji rodičia, ja som si uvedomil, že od mojich rodičov si asi veľmi nemôžem brať príklad, pretože rodičia sa nachádzali v inej situácii, ako sa ja nachádzam aktuálne. Sú o 20 rokov mladšie ako ja, vyrastali v inom období, kde ich učili rodičia, áno, kde ich učili niečo iné než mňa. A zároveň oni si brali hypotéku v období, kedy bola celosvetová finančná kríza, rok 2007-2008. Okay. Takže oni nemajú najlepšie spomienky na to, kedy si oni zobrali financovanie na svoj dom. Takže som si povedal, že od nich si asi veľmi ako k srdcu rady brať nemôžem, čo sa týka nejakých základných morálnych vecí, ako že si mám vážiť peniaze a tak ďalej. Toto áno, ale v tej hypotéke som si ako snažil vytvoriť svoj vlastný obraz, ako keby nikto z mojich predkov proste nemal žiadne skúsenosti s inými hypotékami. No. A veľmi mi to pomohlo, lebo som si uvedomil, že moju hypotéku môžem zobrať ako za úplne iný koniec ako moji rodičia. Proste môžem to fakt premyslieť úplne ináč a v mojej situácii aktuálne to môže dávať o mnoho väčší zmysel ako pri mojich rodičov. Takže aj napriek tomu, že mojich rodičov rešpektujem vo veľmi veľa ohľadoch a veľmi veľa životných rád, aj morálnych rád som si od nich zobral, tak niekedy je dobre proste mať aj svoj názor, hlavne keď už som dospelý človek a potrebujem sa od tých rodičov v niektorých aj názorových veciach aj odpojiť, aby som žil vlastný život a nie ich predstavu môjho života. OK, ty si říkal, že si vlastně dělal svůj vlastní obrázek, tak kde si třeba čerpal data, informace, s kým si se bavil, jestli s vrstevníkama nebo staršíma nějakýma kamarádama? Málo ľudí sa uvedomuje, že teraz je asi najlepšia doba na získavanie informácií. To znamená, že za ten čas, čo naši rodičia museli o tomto tu proste študovať, ja neviem, knihy alebo nejaké finančné poradenstva si vyhľadávať, teraz toto všetko je na YouTube. Videl som teba, videl som veľmi veľa realitných maklérov, ktorí akurát riešili proste tieto veci ohľadom barákov a ja som hlavne riešil to, že ako si ja ako Slovák môžem zobrať hypotéku cez Českú banku tu v Českej republike. A uvedomil som si, že najlepšie, čo môže akýby mladý človek urobiť je, keď si chce zobrať hypotéku, tak mať históriu proste. Buď si založiť živnosť, alebo platiť proste dane, mať nejaké daňové priznania, nejaké daňové obdobia, pretože banka v prvom rade aj odo mňa potrebovala nejakú históriu. A preto som si aj ja musel veľmi brzo založiť SROčku tu v Českej republike, aby som doložil akýby doklad o tom, že tu mám nejakú podnikateľskú činnosť, že jo. Takže toto by som ako hneď, keby som mal zo stola proste zhrnúť všetky témata, ktoré tu budeme preberať. Mladí ľudia, hneď si založte živnosť, hneď majte proste nejakú činnosť finančnú tu, buď v Česku alebo na Slovensku, kde bývate, pretože na základe toho si potom banka o vás bude vytvárať nejakú bonitu. Samozřejmě, anebo jsou zaměstnaný, tak vlastně tam jsou schopní doložit v té dané zemi, že mají nějaký příjmy. No. Pro tebe jako Slováka tady v Čechách, který vlastně předtím fungoval, takže peníze ti chodí na Slovensko, tak je pravda, že tohle se muselo začít řešit. OK, co mladí lidi kolem tebe, co tvoji vrstevníci, kamarádi, už bydlí ve vlastním nebo spíš jako bydlí po nájmech? Mám také dve skupiny kamarátov. Ja mám prevažne starších kamarátov, ktorí majú po 30-ke, 35, 34 a oni ešte stihli zobrať hypotéky na baráky, ktoré stali podstatne menej než aktuálne. Je úplne v pohode, že mám kamaráta z Kladna, ktorý si na nejakej hlavnej proste ulici trošku ďalej od centra mesta proste kúpil barák za 3 milióny korún, za ďalšie 2 milióny ho zrekonštruoval a za 5 má proste celý barák, jo. Čo u mňa sa proste bavíme o 3-krát väčších čiastkách len kvôli tomu, že som tú hypotéku proste zobral 10 rokov neskôr ako on, hej. Takže
Zase niektorí ľudia môžu hovoriť, že mám v tomto veľmi veľkú výhodu, že som veľmi rýchlo nadobudol peniaze a tak ďalej, ale zase nemám výhodu v tom, že proste som moc mladý, proste zaspal som dobu tých najlacnejších nehnuteľností a bojím sa, že to bude stále horšie a horšie. Takže aspoň čo sa týka nejakej podnikateľskej činnosti alebo nejakej práce a tak ďalej, no tak mladí by určite nemali zaspať na Vavrínoch a začať sa vzdelávať a keď chcú ešte stihnúť nejakú nehnuteľnosť za dobrú cenu, pochybujem, že tie ceny proste pôjdu dole. Je to krutá realita, ale zatiaľ za tých 5 alebo 6 rokov, čo sa o to ako relatívne zaujímam, tak som nevidel ako nejaký drastickejší úpadok. Takže v tomto som trošku skeptický a je to proste taká veľmi neférová hra, ktorá sa tu ako v našom mladom živote hrá teraz. OK, já říkal si teda, část těch kluků, těch kamarádů starších, tak ty už bydlí teda v tom svým, protože... Ano, to je ta prvá skupina lidí. Protože vlastně byli schopní koupit nemovitost třeba ještě kdysi, to znamená za mnohem lepších cen, teoreticky možná s mnohem lepší úrokovou sazbou, protože prostě teďka máme období, kde jsou sazby vejš, než byly v průměru v poslední době. A ta druhá skupina teda? A ta druhá skupina sú ľudia, ktorí nemajú na výber a musia žiť v nájmoch. A v podstate je to stále len ako o tom, že čo najlacnejší nájom, aby sa to v podstate vyrovnalo nejakým pomerovým spôsobom tomu, že čo oni sú schopní zarobiť a dať do toho nájmu. A stále to vyzerá tak, že sa stále ako oddiaľujú ďalej a ďalej od centra mesta, kde oni pracujú a čím ďalej, tým viac, no tak sú stále naštvaní, že musia proste viac platiť za benzín a musia dochádzať, musia dlhšie dochádzať proste do práce MHDčko a tak ďalej. Takže ako v tejto situácii poznám veľmi veľa mojich ľudí a je to super, že takých kamarátov vôbec mám, pretože aspoň ja som veľmi súcitný človek, aj napriek tomu, že ich problémy nemám, tak aspoň dokážem nacítiť to, že hej, že v takejto situácii sa fakt mladí ľudia ako nachádzajú a je to fakt hrozné. Takže hovorím, stále sa ako snažím si zobrať nejaký príklad od obidvoch skupín ľudí a aj takí ľudia ako konec koncov budú. Tak toto bolo vždycky a tak toto aj bude. Takže OK, a máš pocit, že ta dostupnost bydlení pro mladý lidi dneska není dobrá? Ja mám taký pocit, že áno. Záleží na tom, že asi kde žiješ, pretože na východe Slovenska, v malom mestečku Sabinov, tak tam sú tie nájmy ako fakt halúzne, ako získať tam fakt akože pár príspevkov na webovej stránke alebo niekde na inzercii a to je všetko. Ale keď si v Prahe, no tak toto je zaujímavejšie, ale hlavne sa musíš veľmi orientovať ohľadom okolo ceny, okolo akýby lokality a pre mňa bola najzákladnejšia tá lokalita. Pretože ja keď som prišiel do Prahy, tak som si myslel, že hej, príjem do Prahy a zoberiem si nájom niekde proste trošku ďalej od centra a budem žiť proste pražský lifestyle, neviem čo všetko. Ale uvedomil som si, že len kúsok ďalej od Prahy znamená to, že keď sem dochádza do toho centra, tak stačí jedna dopravná špička alebo upchatá južná spojka a už proste som akože proste mimo mesta, mimo dianie. No takže o mnoho viac som sa venoval tomu, že kde si ten barák vyberiem alebo kde sa približne budem nachádzať, než to, že ako vlastne tú hypotéku vybavím. Pretože nechcem si zobrať takú veľkú pújčku a nechcem sa zaviazať na toľko rokov, keď potom budem tých niekoľko rokov nešťastný, kvôli tomu ja som si zle vybral, že jo. Jasně. Co pro tebe vlastně znamená teda to vlastní bydlení? To moje vlastné bydlenie je v podstate extrémne silný kompromis medzi pracovným životom a medzi oddychovou časťou proste môjho života, proste kľud, relax a tak ďalej. Niektorí ľudia bohužiaľ nemajú na výber, pretože pracujú, hovorím, niekde v mestskom prostredí, kde musia akože fakt veľmi často niekde dochádzať. V môjom prípade to nie, ja pracujem z domova, takže ja som si v podstate mohol vybrať lokalitu, ktorá je trošku niekde ďalej od toho hlavného diania. No konec koncov toto je asi hlavný princíp, ktorý som si ja uviedol. OK. A představuje třeba pro tebe nějakou větší svobodu to vlastní bydlení, nebo naopak cítíš, že tam je ten závazek, to znamená, je tam ta motivace teda asi svým způsobem ho jako splácet a že jsme se o tom jako bavili někdy, že si říkal, že tě to jako nutí teda jít do té práce, vydělat ty prachy, prostě jako mít vlastně jako ten drive kvůli tomu. Áno, no takto, nechcem hovoriť za každého, lebo každý v mojej generácii je iný, ale na nás mladých ľudí je v kúpu prípadoch ako kladený veľmi veľký stres, že ako táto situácia vo svete vyzerá aj ekonomicky, ale ľudia v mojom veku extrémne vyhľadávajú komfortnú zónu, komfortné situácie proste, niekde, kde nemusia proste sa zaviazať nejakému zisku, nejakému risku, alebo proste, kde nemusia ako, môžu akože pocítiť, že sú v bezpečí, hej, že sú safe. No a ja som takto žil akože veľmi dlhé roky a uvedomil som si, takýmto spôsobom života sa nikam neposúvam. Takže v môjom prípade ako vytvoriť si v môjom živote nejakú riskovú situáciu, ako napríklad zaviadať sa nejakému financovaniu a tak ďalej, no tak u mňa vzbudzuje proste presne ten pocit, že mi horí za petami, jak sa hovorí na Slovensku, že mi horí za zádami a mám motiváciu ako furt žiť a furt niečo robiť preto, aby som to všetko zvládal. Konec koncov, keď sa mi stalo, že som si napríklad videla dostatok peňazí, aby som si predplatil moje financovanie na 2 roky dopredu, zistil som, že som v
v mojom pracovnom živote hrozne zlenivel. Jo. Ja som nemal motiváciu už nič robiť, lebo som si povedal, aj keby som teraz 2 roky nič nerobil, môj barák, moje auto, všetko sa proste spláca, nie je žiadny problém, nebol som s tým spokojný. Tie peniaze som vybral, investoval som to do niečo iného a ja nemôžem mať veľa peniazy na účte. Ja nemôžem proste mať pocit, že niečo je proste safe. Ja stále potrebujem mať nejaký nakopovač k tomu, aby som niečo robil. Takže záleží na tom, že kto si aký spôsob života vyberie, ale v môjom prípade to krásne funguje a stačí si proste len povedať, že hej, keď sa mám zle, tak proste musím makať viac a zrazu už mám oheň a ten drive proste do toho ísť, ale záleží na každom. No. Niekto to má napríklad inak. OK. My jsme se i bavili před natáčením, že budeme probírat trošku ten mindset pro mladý lidi. Tak co bys jim doporučil? Co je vlastně za tebe taková ta jako nutnost, aby ty lidi mladí o tom přemýšleli, pokud třeba jednou to vlastní bydlení chtějí řešit? Jasne, no tak výstup z komfortnej zóny, to je akože, to by som vyložene ako napísal svätým písmom ako každému na čelo, že hej, ako táto doba nepovoľuje mladým človekom proste nerobiť nič alebo spoliehať sa na to, že niečo za nich urobia proste rodičia. Zároveň rodičia, naši rodičia a generácia našich rodičov proste vyrastala v úplne inej dobe, ako sa my aktuálne nachádzame. To znamená, že my si musíme vytvoriť vlastné pravidla, ako niektoré veci urobíme. Jo. A myslím si, že nikdy človek nebude mať toľko energie, ako keď je mladý. Jo. To znamená, že keď si hovorí, že teraz si bude život užívať a potom v 30-ke bude kaliť a bude si proste užívať tak ďalej. Neviem, či to úplne funguje. Ako ja som zastancom toho, že čím mladší človek je, tak tým viac by ho malo zaujímať, že akým spôsobom povedie svoj život. A na základe toho sa potom bude odvíjať aj to, že ako bude chcieť riskovať vo svojom živote, ako si bude chcieť vybaviť financovania, ako si bude chcieť nachádzať svojho partnera. Potom sa to už navalí na všetky ostatné aspekty v živote. Takže ako hovorím proste, ja som presne toho príkladom. Ja som s týmto tu všetkým ako začal v 12, v 13. Už vtedy som si povedal, že hej, keď rodičia nezvládajú ako splácať hypotéku a môj otec je vojak a moja mamina je učiteľka, tak asi tento svet nefunguje tak, ako by mal fungovať. Prečo to moji rodičia nezvládajú, keď sú vyštudovaní, majú vysoké školy a neviem čo všetko, aj tak to nedávajú. Takže musím urobiť niečo výnimočné na to, aby som sa aj výnimočne vo svojom živote mal. Takže rozvíjať proste talenty. Čím mladší ste, no tak tým buďte radšej za to, že ten voľný čas po škole máte a že ho môžete venovať do nejakého rozvoja. Lebo potom vám môže vyložené ako zachrániť prdol. Ono, to je dobře, že to mluvíš, protože tohle téma teďka nesouvisí tolik s hypotékama, ale možná pro ty mladý lidi, který, když jsme si dělali nějaký průzkum, tak oni říkají, my jsme vlastně v pohodě teďka s tím, že žijeme v tom nájmu a úplně se jako neženeme do toho vlastního bydlení. A to říkají mladí lidi, když jsou třeba, já nevím, na začátku na vejšce nebo jim okolo těch 23, 25, jsou s tím ještě v pohodě, ten život si nějakým způsobem nastavujou. Jenže v momentě, kdy potom ty samý lidi oslovíš jako pozdějiš a oni už mají toho stálého partnera, možná se připravují na rodinu, možná už někdo z nich má jako rodinu a děti, tak najednou ten nájem začnou vnímat jako takovou jako rizikovou složku v tom životě. Protože ten pronajímatel, když se rozhodne, že ten byt potřebuje, no tak tě vlastně jako během chviličky dostane ven. Jo? Trvá ti to jenom pár měsíců, během kterých vlastně zažíváš jako stres, začínáš to řešit, teď najednou zjistíš, OK, tak jako nemám připraven financování, hledám jako jiný nájem, teď se musím stěhovat. A já to mám i od sebe, jo, kdy jsme vlastně v nějakých 27, tak jsme vlastně zakládali rodinu a žili jsme v té době v nájmu. A mně to přišlo v tu chvíli jako extrémně nepohodlné, extrémně nekomfortní, protože ta moje svoboda byla strašně závislá na tom, co někdo jiný. A vlastně jsem si říkal, já si neumím představit, že teďka co 2, 3, 4 roky to budu muset řešit a budu se stěhovat, protože se mi budou zvedat nájmy, nebo mě někdo tamtud vyhodí. Teďka vlastně ty děti si tam najdou kamarády, teď tam začnou chodit do školky a do školy a teď je najednou budeš jako přesouvat po tom městě nebo i třeba mimo to město. Tak jsem říkal, tak já vlastně to vlastní bydlení musím vyřešit už jenom proto, abych tohle dokázal té rodině zabezpečit. Je to tak. A pre takúto ako slobodu alebo pocit komfortu sa samozrejme musí bojovať v tom, že v prvom rade cítiš ten diskomfort. Ono zase v kopu prípadoch aktuálne v tejto dobe je to nastavené tak, že sa hypotéka v podstate berie aj v pároch, že si to zoberie aj chlapec a aj dievča. No, čo som napríklad počul napríklad od mojich starých rodičov alebo napríklad od mojich rodičov, no tak veľmi veľkú ako časť financovania alebo finančných záležitostí, tak stále mal ako na starosti chlap a väčší pomer toho v tej finančnej gramotnosti stále akože mal v hlave proste ten muž v tom danom páre. Takže ja to mám nejak podobne. Ja som si svoj život zariadil tak, že proste všetky financovania sú na mne je celý ten stres, na mne sú všetky tie zodpovednosti, aby napríklad moja partnerka, s ktorou som 8 rokov od mojich 15 rokov alebo 16, tak aby ona sa mohla venovať tomu, že čo je akože jej
aj ženská zasluha. A uvedomil som si, že keď moju napríklad partnerku odbremením od toho všetkého, tak zrazu je to partnerka, ktorá mne viac do mojho života vyhovuje svojimi ženskými špecialitami. To znamená, že ona sa teraz nadherne môže venovať napríklad tomu, aby sa pripravovala mentálne na to, že chceme mať rodinu, deti a tak ďalej. A celý ten život je proste o mnoho jednoduchší v momente, čo si ten chlap proste zmení ten mindset a ide do toho naplno. Konec koncov veľmi veľa žien sú taktiež veľmi akože extrémne cieľavedomé a verím tomu, že napríklad keď v páre sú obidvaja ľudia extrémne cieľavedomí a dokážu si napríklad zobrať financovanie 50-50, aby sa obidva cítili dobre, že nejakú nehnuteľnosť si zoberú proste pade na pade, aby sa tam obidva cítili ekvivalentne dobre, tak to je tiež úplne nádherná vízia, takže záleží, že kto si to ako nastaví, ale potom sa znova dostávame ku tomu opačnému extrému tých ľudí, ktorí napríklad si áno, zoberú len z nejakého princípu proste pade na pade nejaké financovanie alebo napríklad nájom a potom sa napríklad rozhodnú sa rozísť alebo dostanú sa do krízových situácií. A to sú napríklad o mnoho nepríjemnejšie komplikácie než to, že napríklad už máš hypotéku a proste nemáš na jednu splátku, lebo si sa zrazu dostal do nejakej malej proste problematiky a môžeš ju proste v tom danom momente vyriešiť. Takže ľudia sa boja toho risku, ale to v podstate predstavuje ako diametrálne ako o mnoho väčšiu slobodu konec koncov. Takže netreba sa toho bať a veľmi záleží aj na tom, že ako si to niekoľko rokov budujete vo svojej hlave ako mladý člověk. OK, pojďme se vlastně podívat, co se tobě honilo hlavou v momentě, kdy se o to začal víc zajímat. Byly tam nějaký momenty předtím, vlastně na začátku, když si začal ty hypotéky studovat a řekl si, tyjo, to jsem vůbec netušil, to jsem nevěděl, to jsem si myslel, že funguje úplně jinak? Čo sa týka toho priebehu, to, že ako som si vybavoval hypotéku a vybavoval financovanie, tak tam ani veľmi nie, pretože som mal akože veľmi dobré poradenstvo, ktoré mi s tým akože veľmi pomohlo a tam som tú istotu mal. No niektoré tie praktické veci by som urobil inač. Jedna z tých vecí je napríklad tá, že keď som si kupoval novostavbu, tak určite by som si zobral o mnoho väčšiu časť tej požičky na rekonštrukciu alebo dorobenie toho baráku, pretože nad čiastku tej nehnuteľnosti ako takej som si zobral len 1 milión korún na dorobenie. Sme tam robili kuchyňu, sme tam robili plot, bránku, záhradu, pergolu a samozrejme, že 1 milión ti na dokončenie čistej novostavby absolútne nestačí. Rozhodne by som bral niekoľko násobok, pokiaľ by som samozrejme na to bol dostatočne bonitný a banka mi to aké by povolila požičať. Pretože je neuveriteľné, že koľko tieto veci ako v tejto dobe stoja a koľko tých vecí zistíš, že vlastne dorobiť potrebuješ na to, aby si sa v tej novostavbe mal dobre. To znamená, že pokiaľ by niekto akože chcel ísť do vlastnej nehnuteľnosti, možno by som aj trochu viac odporúčal si nájsť barák, ktorý je dokončený už nejakým predošlým majiteľom, pretože pri novostavbe vás brutálne potom prekvapí, koľko tam toho ešte nie je dokončeného. Takže toto by som rozhodne ako urobil inač. Že keď novostavba, no tak brutálne, potom ešte veľká rezerva na tie rekonštrukcie a rôzne ako prídavky k tomu baráku. A zase druhý extrém je taký, že keď si kúpiš barák, ktorý mal niekoľko generácií za sebou, tak aj tam musíš nejakú investíciu venovať do rekonštrukcie. Tak proste mať rezervu ešte nad čiastku tej nehnuteľnosti. To tady v rámci podcastu říkám vlastně asi téměř pokaždý, když tohle téma jako řešíme, protože zrovna teďka vlastně s manželkou budeme rekonstruovat rodinný dům a první moje představa byla, že to zvládneme třeba někde za 1,5 milionu plus minus. Tak nakonec jsme dolezli někam na rozpočet cca 4 miliony. Pak jsme si řekli, dobře, tak uděláme jenom půlku toho baráku, vlastně ty hořejší pokoje necháme bejt, ale stejně ve finále asi 2,5 milionu plus minus jako se tam člověk jako vejde a ty více práce a ty náklady prostě na tom naskakují jako neuvěřitelným způsobem a když chceš mít nějaký standard a chceš mít chytřejší domácnost dneska a tak dále, tak to prostě to jsou stovky tisíc jako sem tam, ani neví člověk, jak to jako padne. Jo. To je to super, že jsi to vlastně uvědomil a možná, že to budeš řešit třeba někdy do budoucna, že to třeba není vaše poslední bydlení, těžko říct, tak minimálně máš teďka zkušenost větší a budeš připravenější, no, což je fajn. Určite počas kupovania hlavne baráku ešte som prišiel na jeden taký problém, že v momente, čo si napríklad kúpite barák a vedľa seba ešte nemáte nasťahovaného nového suseda, tak skúste akože s aktuálnym akože majiteľom toho pozemku, ktorý je vedľa vás, získať povolenie na urobenie čo najviac vecí v okolí akože blízkosti toho pozemku. Pretože ja som si takto napríklad chcel urobiť prístrešok na auto, hneď tesne proste vedľa pozemku môjho suseda, kde vtedy ešte nikto nebýval, ale
preložil som to na iný čas, kedy už sa tam niekto nasťahoval a ten nový majiteľ už mi to povolenie nedal. Takže v momente, čo máte možnosť, no tak všetky tieto povolenia si pre istotu urobte čo najrýchlejšie, pretože potom, čo sa týka ako budovania niečo v blízkosti niekoho iného, kde je tá ako 2-metrová zóna ochrana, no tak tam to potom ako môže vytvoriť komplikácie. Takže keď máte tu možnosť, no tak aj na toto myslete. Ja by som to urobil v tomto tiež inak trochu. OK. Když jsme se bavili o té lokalitě, nebo ty jsi o tom mluvil, že to pro tebe bylo velmi důležitý, tak já si pamatuju, že si tenkrát měl vybraných jako víc nemovitostí, tak jak jsi o tom přemýšlel? Jak jsi řešil tu lokalitu a co nakonec třeba u tebe vyhrálo? Áno, tak dal by som si ako veľký bacha na to, že ako sa dívam na okolité veci v okolí nemovitosti, školky, obchody, vlakové stanice, metro zastávky a tak ďalej, pretože realitní makléri ako na veľmi veľa z týchto vecí ako lákajú, ale v konec koncov napríklad tam nahrajú vlakovú zastávku, ktorá je vedľa vašej nemovitosti, ale tá zastávka už napríklad nefunguje 20 alebo 30 rokov, hej. Napríklad Veľké Popovice, hej, to je tiež veľmi blízko Prahy, je to zastávka, ktorá nefunguje a je tam proste, jazdí to len párkrát do roka, ako nejaká zaišťka alebo nejaký zájazd. To znamená, že všetky tieto veci si manuálne skúmam cez Google Maps a stále používam v podstate ten taký distančný ten taký nástroj, že dám si ulicu mojej nehnuteľnosti, o ktorú mám záujem a potom tú danú vec, ktorú si chcem vyhľadať a skúšam si, že koľko prestupov, za koľko prestupov MHDčkov sa tam dostanem, za akú dlhú dobu autom sa tam dostanem a ja mám taký akýby štandard, že na to, aby si sa komfortne dostal niekam, kde musíš každý deň napríklad jazdiť, práca a tak ďalej, do pol hoďky si myslím, že do jazdu je to maximálny komfort. V prípade, že tá doprava je aspoň o trošku horšia. Všetci dobre vieme, že okolo Prahy a veľkých miest je to okolo 7-8 hodiny dopravná špička na dopravnú špičku. Takže do pol hoďky, keď sa viete dostať do centra, tak je to ideálka. Alebo kdekoľvek chcete. Takže takto som sa ja orientoval, že ako ďaleko chcem byť ja od niekaľ. OK. A bylo tam pro tebe ještě něco dalšího v rámci té lokality důležitýho, co by si rád vypíchnul? Áno, napríklad kľud a to, že aké všetky rôzne ako prírodné časti sú akože okolo nehnuteľnosti, pretože mladí ľudia nepotrebujú až tak veľmi kľud a preto preferujú ako Prahu, centrum Prahy, také okolité časti mesta, kde sú samé ulice a hlavne, aby tam bol supermarket, nejaká zábava a tak ďalej. Ale tá nehnuteľnosť je na 20-30 rokov proste do vášho života a proste keď budete starší, tak budete viac vyhľadávať proste ten kľud a tie lesy a tie lúky. To znamená, že pre vás to je aktuálne nuda a trošku ďalej od vašeho zlatého centra mesta, kde máte zabavku, ale potom to môžete veľmi krásne oceniť, keď budete starší, pretože budete mať nehnuteľnosť v kľudovej oblasti, kde si môžete ako starší človek proste trochu ten život užiť. Namiesto toho, keby ste si zobrali niečo v centre nejakého mesta a potom na to nadávali, že je tam kopu výstavieb a že zmena územného plánu, budú sa tam stavať mrakodrapy a neviem čo všetko, takže je to možné. Takže určite ignorovať to, že lesy sú nuda vo vašom mladom veku, potom si za to budete ďakovať určite. OK, to je zajímavý pohled. Změnil se tobě od té doby, co máš vlastní bydlení, nějakým způsobem pohled na tvoje peníze, na to, že s nima pracuješ třeba jinak, nebo se nezměnilo nic? Jo, dalo mi to ako zmysel mať o mnoho väčšiu rezervu, než kedysi. Jo, a o mnoho viac proste chcieť zarábať, pretože toto nie je jediná požička, ktorú chcem mať. Chcem si zobrať na leasing aj nejaké auta, chcem si zobrať požičku aj na nejaké iné investičné nehnuteľnosti, takže tá hypotéka je v podstate taký ďalší step up vo vašom živote, ktorý vám dá ako dôvod násobiť proste vaše príjmy a motiváciu do toho. Ako v môjom prípade je to také, že koľko videí na môj YouTube kanál natočím, no tak toľko peňazí získam, takže u mňa to funguje ináč, než u niekoho, kto má fixný príjem, ale aj tam mu to ako môže dať motiváciu, že hej, asi by som v mojom živote niečo mal zmeniť, aby som si potom mohol dovoliť vyšší životný štandard. OK. Pojďme se podívat ještě na jednu věc a to je to, že vlastně ty si Slovák původem, žiješ teďka v České republice, vyděláváš tady, máš tady SROčko, máš asi i živnost, že jo, pamatuju si to dobře. Jak hodnotíš teďka zpětně, že bylo pro tebe složitý vlastně doložit podklady, co se týká tvých jako příjmů a těch nejdôležitejších vecí hypotéc? Ani veľmi nie, to je v podstate to úplne najjednoduchšie. V podstate napíšem mojej účtovníčke, že potrebujem výpisy, potrebujem rozvahu, potrebujem výkazy za taký a taký rok. Čím väčšia história, no tak tým lepšie sa banke potom potvrdzuje, že hej, už nejakú dobu mám nejaký príjem a tým ľahšie sa potom banke vytvára ako nejaká bonitnosť voči vám. Takže ja rozhodne mám úplne najmenší problém to zdeliť nejakej spoločnosti, ktorá sa tomu rozumie a ktorá vie aj komunikovať s tými bankami.
bankami, pretože zistil som, že oni si neberú províziu ako z toho, že čo ja im nejakým spôsobom zaplatím za ich služby, ale akože tá firma dostane províziu od banky, že im v podstate priniesli nového klienta. Takže určite spolupracovať s niekým, že kto sa do toho vyzná a mať tam nejakú medzispojku, než ako keby ste to vy mali priamo s bankou proste riešiť. Takže toto by som určite doporučoval komukoľvek, proste nájsť si nejakú. Ako sa presne volá tá firma, ktorá v podstate komunikuje s bankou? Hypotekárny poradca. Ne? Řekněme hypoteční specialista, hypoteční poradce, finanční poradce. Áno, takže to by som extrémistickým spôsobom doporúčal, pretože v podstate ja nič nezaplatím a ten hypotekárny poradca dostane províziu od banky. Každý je spokojný a vy máte perfektne a rýchlo vybavenú hypotéku. Já si myslím, jenom k tomu jako doplním, že je důležitý totiž věnovat čas výběru toho svého parťáka. Jo, že to není o tom, tady je realitka, ona s někým spolupracuje, dohodila mi ho tady, nebo developer, nebo já nevím, bratranec z druhého kolene zrovna začal dělat jako ve financích, tak já to s ním budu řešit, protože ono vyřídit tu hypotéku, my máme jako v rámci firmy nějak otrekovaný, že to je přibližně, já nevím, 12 až 14 hodin jako práce, protože umíme to, víme, co máme dělat a tak dále. Jo? Kdyby to řešil ten jednotlivec, pravděpodobně to bude asi víc, ale pořád je to nějaký jako kvantum množství práce, který tam zatím je. A ty vlastně jako ten jednotlivec, tak buď to musíš nastudovat, aby si byl schopnej vůbec říct, jo, tahle banka se mi hodí vlastně, jo, protože tvoje situace nebyla úplně nejjednodušší, když jsi Čech, jsi zaměstnaný, máš vlastní příjmy dobrý, jako vysoký, máš našetřený peníze a kupuješ tady byt ve velkém městě, který je dokončený, tak na to nepotřebuješ poradce, to ve finále zvládneš, protože to zvládne skoro každá banka a ty projdeš. V momentě, kdy máš jako specifičtější situacích, potřebuješ ideálně nějaký asi jako poradenství. A já bych řekl, věnujte lidi čas tomu, že si najdete toho dobrýho poradce, protože ono těch dobrých poradců taky není tolik. Jo, je to prostě nějaký omezený množství, ale věnoval bych čas tomu, že si ho vyberu a pak mu dám tu důvěru prostě v momentě, kdy se s ním potkám, sedí mi to, plácnem si, řekneme, jo, jdeme do toho. Tak to je podle mě jako klíčový. Áno, súhlasím. Ako asi najpodstatnejšia začiatočná vec, ako k tomu mať hypotéku je povedať si, že hej, nebojím sa tej hypotéky a idem do toho. A urobím všetko preto, aby som si ja o tom naštudoval veci, aby som si našiel človeka, ktorý je kvalifikovaný na to, aby mi tú hypotéku vybavil a aby som vedel proste zaistiť môj život tak, aby som zvládal financovať tú danú vec. A z tohto všetkého v podstate ani sa nenazdáte a už máte barák, ktorý už 2 roky proste splácate a ste spokojní, lebo ste vo vlastnom. OK. Co si myslíš, že ty mladí lidi dneska nejvíc brzdí? Je to strach z toho, že to nezvládnou, nebo že nemají ty příležitosti, nemají tak vysoký příjmy, nebo co myslíš, že to je? Protože ty s nima pracuješ, že jo? Ty seš s nima jako v kontaktu, ty posloucháš jejich příběhy, tak co tam je zatím? Áno, tak zase musím ako znova spomenúť, že ja nie som akože v situácii väčšiny mojej generácie. Ja sa nachádzam vo veľmi špecifickej situácii, lebo som začal ako hrozne mladý, ale aktuálne ľudia si myslím, že majú najväčší strach z toho, že sa všade hovorí o inflácii, všade sa hovorí o rastu nemovitosti, ako cien nemovitosti a všade je presadzovaný ten strach. Jo? A ľudia ako nemajú istotu v politickú situáciu, v ekonomickú situáciu a tak ďalej, no tak posledná vec, ktorá im napadne, je ako zobrať si hypotéku a zaviazať sa tejto nestabilnej situácii na 20-30 rokov dopredu. Ale výhodou je to, že keď vystúpite akože z davu a začnete zarábať viac ako ostatní, zmeníte si život na úkor ostatných, na úkor seba, na rozdiel od ostatných, tak vtedy sa zrazu ako ten strach vymíňa, lebo si uvedomujete, že ste nad vecou. A keď ste nad vecou, tak vidíte proste všetko s väčšou rezervou a vtedy vám robí omnoho menší problém riskovať v takýchto situáciách, ako je napríklad zobrať si hypotéku. Takže všetko je to o tej hlave a nie je to len o tom, že uvedomiť si, že hej, musím zmeniť prácu, je to o tom, že zmeniť si celý život. Ako stále, ja mám pravidlo, stále keď chcete urobiť veľkú zmenu vo vašom živote, treba si zmeniť mindset a potom robiť prácu. A tvrdú prácu na to, aby ste to zvládli. Takže nie je to jednoduché. Ako hovorím, ja mám výhodu v tom, že mi to napadlo ako hrozne mladému. Niekomu to dojde v 25-ke, niekomu v 30-ke, niekomu dokonca v 50-ke, takže každý to má inač, ale ako funguje to? Je to asi najjednoduchšie vysvetlenie, aké by som tomu dal. OK, máme asi prostor, dám poslední otázku. Tak co bys doporučil mladým lidem teďka hned, co mají začít dělat jinak, co mají změnit tak, aby se v nějaký brzký době dokázali dostat třeba k tomu vlastnímu bydlení? Je hrozne veľa ľudí, ktorí stále akože veria vzdelaniu a proste napríklad vysokým školám alebo nejakým proste titulom a tak ďalej. Ja som stále bral školu ako niečo, čo mi proste, nie že ako dá skúsenosti v tých daných oboroch, ale dá mi skúsenosť v tom, že musím v živote robiť niečo, čo sa mi nechce. Musím niekde vstávať, musím sa učiť niečo, čo ma až tak veľmi nezaujíma. Proste v živote budete robiť veci, ktoré sa vám nepáčia. Takže proste a školu som stále bral ako trenážer toho, že hej, aj keď budem dospelý, nemôžem si robiť, čo chcem, musím platiť dane.
nechce sa mi platiť dane. Musím sa starať o decka, nechce sa mi v niektorých situáciách starať o decka. Takže školu by som ja určite utol vtedy, keď vidíte, že proste nie je to pre vás až tak prínosné a začal by som čím skôr proste pracovať a získavať peniaze. Proste peniaze hýbu touto dobou a je dôležité proste mať nejakú peňažnú históriu, proste buď pracovať niekde alebo vytvoriť nejakú pridanú hodnotu a vytvoriť nejaký produkt, nejaký vlastný biznis. A čím skôr začnete, tak tým máte väčší náskok pred ostatnými, máte lepšie úrokové sadzby, máte lepšie ceny nehnuteľnosti, máte lepšiu históriu, budete viac pre banky bonitní a tak ďalej a tým menej toho potom proste budete ľutovať. A čím skôr sa do toho dostanete, tým skôr tomu budete rozumieť a stratíte ten strach z toho, že hej, nestíham túto dobu, už som moc starý na to, jo. Takže čím ste starší, tak tým viac budete slabší a čím viac to budete odkladať, tak tým to bude horšie. Takže keď niekto je teraz napríklad doma, sleduje tento podcast, má napríklad 18-19, akurát má posledný napríklad maturitný ročník alebo niečo, tak rozhodne proste berá to ako domaturuj, ber to ako najviac zodpovednú vec, ale potom hneď proste preorientuj svoj mozog a nie také, že prázdniny, na ktoré si zvyknutý, tak zostaneš doma alebo ideš piť alebo niekde. Nie, hneď čo v deň, ako prídeš proste z maturitnej skúšky, rob si research, čo ťa zaujíma, keď nevieš, čo ťa zaujíma, skús box, skús, ja neviem, plávanie, skús toto, skús YouTube tvorbu, skús trading, čokoľvek, čo ťa zaujíma. Nájdi sa v tom a jo, v podstate do 3, 4, 5 mesiacoch začneš mať čím ďalej tým viac bližšiu myšlienku toho, že ako svoj život povedieš. A na to sa už potom všetky tieto riskantné situácie ako hypotéka viažu o mnoho príjemnejšie. Super, za mě jako velmi zajímavá rada, protože ona je jednoduchá. Zvedni se, jdi makat, zkratky neexistujou, je to prostě tvrdá práce a musí se tím ten člověk probojovat. Prostě ani tobě to nespadlo do klína samo. Prostě musel si sám jako projít tu těžkou cestu od chvíle, kdy ve 12, 13 si začal točit videa a tam si asi neměl jakoby miliony sledujících a 100 000 views, že jo, na videích prostě. A šel si krůček za krokem a vlastně za tu dobu si ušel obrovský kus cesty a dneska ti možná spousta lidí bude závidět, ale nikdo vlastne neví, kolik jako veľký dřiny a práce zatím je. No, čím skôr, tým lepšie ľudia. A každý to máme v nás. Ako, kiež by to bolo tak jednoduché. Proste ja som človek, ktorý má rád ľudí a rád by som im mazal med okolo pusy, ale ako sú situácie, kde akože fakt na mieste uznať tvrdú realitu a proste robiť to, čo je potreba. Takže asi tak. Ale každý z nás sme talentovaní, každý z nás niečo v sebe máme, ale treba to nájsť a zužitkovať. Takže asi tak. Super, hele. Děkuju moc za rozhovor, Samé. Díky moc za pozvanie. No a pro vás ostatní, pokud byste chtěli řešit hypotéku, určitě můžete jít na můj web tomasrusnach.cz. Tam stačí vyplnit webový formulář, napište, co potřebujete řešit, ideálně nějaký detaily k tomu a buď já, nebo někdo z mýho týmu se vám ozveme a pomůžeme. Díky moc a těším se na vás u další epizody. Mějte se.